Ahoj! Tak, mám tu tieto parádne dievčenské jarné alebo jesenné topánky na podrážke 0,78. Topánky zvršok má vodoodpudivú úpravu. Je tu vlastne použitý taký vodoodpudivý nástrek. Táto 0,78 je dosť celkom obľúbená u rodičov aj u detí. Vpredu je to celkom pekne tak široká mekunka. Vzadu za pätou je spevnenie, takže päta je pevná, pod pätou je takisto spevnenie. Dobre topánky na nožičke vyzerajú, sú celokožené. Tento raz je pri členku vsadená do topánky aj takáto gumka, takže môžete si to pozrieť. Zapínajú sa na dva suché zipsy, jeden, druhý. Tak, zhruba takto sa to dá dotiahnuť, myslím, že aj na užšie členky. Čo sa týka petičky, zvládnu topánky takú bežnú petu. Vnútrajšok okolo členku vymekčené, vnútrajšok je kožený. Topánky majú vyberateľnú stielku, takúto tvarovanú. Stielka má lodičkovitý tvar, pri prstíkoch je použitá takáto pena, tá je vysoká 3 mm, plus na povrchu stielky je vrstvička kože, takže stielka sa vám nepredieraví, nič, bude krásne sať pod. Takže pozrite sa, aký parádny model. Tak.